To co, chlopi, co robíme? Á, dobrý deň. Už ste tu? Volali ste mi, že prídete až zajtra. Ale však, včera večer som še vracel z Ruska. Poď sa kúkať, jak vypatrajú to tie gumy na tým tyraku. Ešte som sebe myšlel, že s týma naťahaču urobím ešte jednu furmanku do Ruska, ale jedna strelela a jedna vzadu na ľavo len taká, že som ledvo dešol domu. Treba vymeniť splášte na celej zadnej naprave. Dám na protektory. Máte ich? Hej, minule ste nechali u nás 4 kostry, Michelinky. Už sú naprotektorované, haha. Joj, vynikajúco, vynikajúco. Môžete ich takoj dávať. Chcel som sa ešte opýtať. Mám 2 súpravy, co pošilám len do Unie. Tam dávam originály Michelinky a mám to bez problému. I na naves, i na ťahač čisto nové Michelinky. Keď ich odjazdím, dám na protektorovac, to silná kostra a chodzím ďalej. Po prípade protektory presuniem na súpravy, co chodza na východ, bo tam gumu skorej rozbiješ, jak opotrebuješ, a to bar zdrahý špas. Rozumiem. Takže s čím by sme vám mohli pomôcť? No tá, kúkajte na ten naves. Je na protektoroch, lenže už vidno, že konča, hej. Kupovať protektory na cudzích kostroch nechcem, bo ja cudzú kostru nechcem až nechcem. A vyšlo tak, že vlastné kostry teraz akurát nemám. Co by som mal zrobiť? No však, vy ste tu dajaké odborníci, nie? Ja na vašom mieste by som urobil toto. Na ten náves treba kúpiť nové kormorány. Veď hovoríte, že táto súprava jazdí väčšinou do Ruska. Kormorán má pevnú kostru, tým pádom využijete jeho ďalšiu životnosť protektorovaním a to vám zníži celkové náklady na prevádzku. No, tak to še mi pozdáva. Dobre. Môžete pre mňa objednať 6 takých bamberákoch. Ja ich už mám, tu v sklade. Co? Na celý náves? Pravdaže, a nie na jeden, ale na 3 návesy. No, klobúk dolu, chlopi. Máte to tu dobre. Takže môžem rozpojiť súpravu a pristaviť ťahač? Nič nemusíte rozpájať. Máme perfektný nákladný pneuservis. Vidíte tam tú bránu? Vojdete s kamiónom dnu na kanál, bránu za vami zavrú a prezúvajú. Ešte aj olej vám popri tom vymenia. Pekne v teple a suchu. Cože? Tá ja sebe ani nevšimol. Taký nákladný pneuservis, no pri sám Bohu. Vy to ešte dajaké kúpele postavice a budeme še do Rodkyvu chodziť i kúpať. A olej jaký máte? Pre nákladné vozy Shell, Mobil a Madit. V porádku. Na druhý mesiac prídem i na výmenu oleja.